Nie len splnený sen. My keď sme sem prišli a ja som to tu celé uvidela, tak ja som si povedala, že ja už odtiaľ to nejdem. Vám dokáže vyliečiť dušu. A prečo majú všetky okuliare? Lebo to vo mne evokuje múdrosť. Áno, vyzerajú veľmi múdro všetky tieto babky. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.